Ahoj, ja som Matúš Mirošaj, triatlec z Podtatiera. Toto je rekapitulácia z pretekov Ironman World Championship 2024 Kona, Hawaii. Nezostalo to nič dlžné tomu, že sa to nazývajú majstrovstvá sveta. Cítil som sa super, cítil som sa oddychnutý, pripravený. Bol som už úplne na hrane, čiže nechal som tam všetko. Život je skvelý, nemám sa na čo sťažovať. Som zdravý, na vrchole svojich síl, doma ma čaká rodina. Veľmi rád sa tu vrátim. To je finisherská medaila. Dnes je streda, 3 dní po pretekoch. Ako môžeš vidieť, tak stále som neuveriteľne unavený. Keď si prejdeme samotné preteky a výsledok, tak sa ešte poďme vrátiť trošku naspäť pár dní na piatok, kedy som pripravoval všetky veci, chystal som ich do depa, bol som zaniesť bicykel. Takže krátke zhrnutie všetkého, čo som na preteky potreboval, všetko vybavenia, všetkej výživy. Začíname tým, že potrebujeme ešte nalepiť čísla na bicykel a nalepiť čísla na tašky, dať si tetovačku na predlaktia a pokračujeme procedúrou zajtra ráno pred štartom v depe. Čiže tam si na bicykli nachystám komplet výživu, pôjdem Precision Fuel and Hydration Flow Gel, 300 g balenie a polovicu druhého 300 g balenia, čiže 450 g plus 30 g želé, to sme na 480 g. Keď rátam, že chcem ísť bike okolo 4,5 hodiny alebo 4 hodiny 25 minút, je to niečo cez 100 g na hodinu, ale zahrňam teda aj plávanie, ktoré bude trvať asi hodinu 10, takže bude to pod 90 g na hodinu v priemere. Ďalej tu mám Precision 1500, minerálny nápoj, to pôjde do jednej fľaše a Salt Caps, čiže budem sa snažiť prijať okolo 600 mg soli za hodinu, čo je taký môj stred. Pre istotu sponzor Muscle Relax, ak by náhodou svaly išli do krčov, výborne mi to pomáha. Po plávaní si zvyknem dávať na bajku hneď v prvých 5 minútach hilák. Výborne mi to upokojí žalúdok, aj keď sa nahlcem nejako vody. Zatiaľ musím teda vymyslieť, do čoho si to ešte dám, nemám takú malú fľašičku. A kofeín, asi 3 tablety po 100 gramov, uvidím podľa pocitu. Výborná vec na nafúkanie koles, malý kompresor, nemusíš nosiť veľkú pumpu, ktorá je už aj tak väčšinou zakázaná. Takže strčíš do vrecka a vieš rýchlo nafúkať, nemusíš čakať v radoch. Na bike si ďalej pripínam tretry, samozrejme cyklopočítač a príľba bude na bajku. Do tašky na bike, teda do transition, si dávam iba ponožky a pre istotu náhradnú baterku na prehadzovačku, ak by sa mi náhodou podarilo zabudnúť na izbe tú hlavnú, ktorú si ešte idem nabiť. Ráno pred štartom teda budem piť ešte 1500 minerálny nápoj Precision. Ceca 15-20 minút pred štartom, podľa toho, ako sa podarí, tak si dám ešte 30 gramové želé, aby som dostal do krvi nejaký rýchly cukor. A tu máme teda zvyšok oblečenia, ktoré si obliekam pred štartom. Takže 3 suit, na to swimskin, plavecká čiapka, okuliare, hodinky, hrudný pás. Bohužiaľ mi prestal fungovať core senzor, takže budem sa musieť spoľahnúť na to, že svoju telesnú teplotu viem už nejako po tých tréningoch odhadnúť. A vazelína, ktorú si dávam na krk, pod pazuchy, pod čip, aby ma neodrelo oblečenie, čip
zo slanej vody. Je to potom veľmi nepríjemné celý deň ísť niekde odratý. Taška na beh, samozrejme obuv, číslo, ktoré je povinné až na beh, 2x90 gramový Precision Gel, čiže 180 gramov, to by mi malo stačiť snáď na nejaké 2 hodiny, možno 2,5. Budem ešte príjmať na občerstvovačkách kolu a vodu. Mám tu samozrejme aj Muscle Relax, ten si určite dám preventívne. Veľká vec, Omnius Handband. Má to tieto chladiace kryštály, ktoré keď sa polejú vodou, tak chladia. A posledná taška je taška Special Needs, ktorú dostávame na 27 km behu. Je nepovinná, ale myslím, že sa mi tam zíde dať niekoľko vecí pre prípad potreby. Takže opäť si tam dávam Muscle Relax, ak by náhodou som mal krče. Dávam si tam 1500 do politrovej mäkkej fľašky a pre istotu aj 90 gramový gel. V pravidlách je napísané, že taška by mala obsahovať iba výživu. Ja si tam chcem skúsiť dať aj ponožky, uvidím, či to prejde. Ak by som náhodou mal premočené ponožky, ak mi vzniknú nejaké otlaky, tak som si tam dal aj na pleste. Snáď to prejde. A to je celé. Je tu celkom dosť vecí, takže idem do depa. No a prejdeme si aj plán, ktorý som mal na pretekoch. Chcel som to nahrať ešte pred pretekmi, bez toho, aby som bol nejakým spôsobom ovplyvnený tým výsledkom. Ale sústredil som sa už teda na samotné preteky. Takže skúsim úplne nezávisle od výsledku prejsť to, čo bol plán. Plávanie 3,85 km, tam som mal naplánovaný čas hodina 10 minút. Snažiť sa neminúť tam veľa energie, v podstate pripraviť sa na celý deň, nestratiť veľa času, preteky sa tam nedajú vyhrať, alebo ten výsledok sa nedá urobiť na tom plávaní a dá sa tam ale stratiť, takže minimalizovať straty. Takže pri čase hodina 10 minút to vychádza na tempo 1,48 na 100 metrov. Tam sme sa bavili o tom, že podmienky môžu byť rôzne, či bude fúkať, budú vlny, nebude fúkať, ako budú prúdy. Takže ten čas bol realistický vzhľadom na to, čo som plával doteraz na Ironmanoch a vzhľadom na to, že sme plávali bez neoprenov. Bike bol v pláne jazdiť medzi 245-255 W, čo po teste minulú sobotu s kompletným vybavením malo výjsť niekde na čas 4 hodiny 25 minút až 4 hodiny 35 minút. Na tej trati sa vietor často točí, alebo teda aj keď ideš jedným smerom, ideš severne, tak za tú časť sa ti vietor 3-krát môže otočiť a môže ti fúkať sprava, zľava, z boku do chrbta. Takže preto ten rozptyl tých 10 minút vzhľadom na podmienky. Tie vaty boli realistické, aspoň teda na prvý pohľad mne sa to zdalo málo. Ja som bol schopný dať v Klagenfurte 273 W na 4,5 hodiny, takže 245 W alebo 250 W mi prišlo ako dostatočná rezerva aj vzhľadom na podmienky. Beh bol v pláne 3 hodiny 15 minút, priemer tempo 4 minúty 38 sekúnd na kilometr. Tá trať je profilom taká, že do Energy Labu nastúpaš, potom to mierne klesá, vraciaš sa naspäť na Queen Case Energy Labu a odtiaľ je to s výnimkou nejakých takých dvoch ťaľejších kopčekov viac menej dolu Palani Road, dolu Ali Drive. Chcel som byť trpezlivý, hore nad Energy Labom na nejakom 30. 32. kilometri mať priemerné tempo 4,40, odtiaľ to pustiť dolu a mohlo by to kľudne bez problémov v mojich očiach výjsť na 3 hodiny 15 minút.
Celkovo, ak by som minul 5 minút v prvom DP, 5 minút v druhom DP, tak by to vyšlo niekde okolo 9 hodín, čo by bol najrýchlejší slovenský čas. Takže takto bol napísaný plán. Poďme na samotné preteky na sobotu ráno. Už som viackrát o tom verejne rozprával, že sa snažím nejako neanalyzovať pocity, ktoré mám pred pretekmi, ale postupne ako som prichádzal na štart, prichádzal som do depa, pripravil som si bicykel a už keď sme sa chystali v koridoroch na štart, tak vo mne vrela taká emócia, také pozitívne naladenie, cítil som sa super, cítil som sa oddychnutý, pripravený, že dneska je ten deň. Jedna taká nepríjemná vec bola, že v skupine na Facebooku sa rozoberalo, že je veľké riziko výskytu medúz, keďže bolo 8 dní po splne a to údajne teda vplýva na to, že sú bližšie pri brehu. Hneď ako som skočil do vody, tak som dostal šlehu cez nos, cez krk a ako sme čakali na štarte, tak bola tam trošku panika a ešte tam som dostal vlastne po predlaktiach a po členkoch. Nejak ako ma to nelimitovalo, dúfal som len, že nechytím na to nejakú alergickú reakciu a nezomriem tam, ale okamihu, keď sa odčartovalo, tak vlastne plné sústredenie na tie preteky a už som to nejako neriešil, okrem toho, že to mierne teda svrbelo. Mal som OK plávanie, mal som výborné plávanie. Bolo to opačne ako ten minulý týždeň na Training Swim. Smerom do oceánu sme šli pomalšie, smerom naspäť rýchlejšie, ale aj moje pocity a celkovo sila, ktorú som mal a to, že som v posledný kilometr ešte dokázal pridať, zvýšiť kadenciu, držať si pretekárov, tak bol pre mňa super signál, že toto je dobrý deň. Videl som na čase, že idem výrazne pod hodinu 10, takže posledných 200 metrov som sa snažil uvoľniť, vyplávať, znížiť tepovú frekvenciu. A výsledný čas bol hodina 4 minúty 46 sekúnd. S tým som bol veľmi spokojný a stále s tým som veľmi spokojný. Bola to za ten deň nakoniec najlepšia disciplína. Keď to porovnám s minulým rokom, keď som na Ironman World Championship 70.3 plával v jazere, v neopréne, polovičnú vzdialenosť, tempo 1.43, tak toto bolo v ťažších podmienkach dvojnásobná vzdialenosť, tempo 1.41, takže aj to odzrkadluje ten môj pocit, že to plávanie som za tento rok posunul, takže way to go. V okamihu, ako som sadol na bike a povedal som si, OK, tak teraz idem target pace 250 W. Keď som pozrel na počítač, bolo tam 290, takže bolo mi jasné, že nohy sú na tom výborne, telo je na tom výborne. Začal som opäť byť taký emocionálny, že toto je ten deň, že super, že bol som rád, že sa podarilo všetko vyladiť. Takže nebol problém s tým, že by som si do pretekov bral zo sebou nejakú únavu, dehydratáciu alebo niečo, všetko vyzeralo byť OK. Bike išiel super, predbiehal som ľudí výrazne rýchlejšie, najmä po rovinkách a miernych zjazdoch, takže tá investícia do aerodynamiky, ktorú som spravil, sa určite vyplatila. Snažil som sa od začiatku dodržiavať ten plán výživy, doplňať tekutiny, trochu som sa napil slanej vody, takže v začiatku len vodu plus gel, potom o nejaké 3/4 hodiny som už doplňal aj solné tablety, respektíve Precision 1500. Všetko to išlo podľa plánu až do nejakého 80. kilometra, kedy som začal cítiť taký diskomfort v žalúdku. Primal som asi 1,5 litra tekutín za hodinu a cítil som, že je to málo, že telo si ešte pýta. Začínal som sa cítiť nekomfortne, zaľahnutý v aeropozícii, začalo ma nútiť vlastne posadiť sa, aby sa mi ochladil trup. A jednoducho začal som sa prehrievať. A nebol som schopný stráviť to, čo som prijímal, čiže musel som výrazne zvolniť z plánu na nejakých 200, 210, 220 W. A postupne mi začínalo byť jasné, že ten plánovaný čas nebude reálny, aj kvôli tomu, že smerom do Havy po obrátku nám nefúkalo.
Smerom naspäť sa dvihol vietor, bolo to proti vetru, takže priemerná rýchlosť klesala. Okolo nejakého 160. kilometra sa to začalo celé trošku zlepšovať, bol som schopný aj trošku viac vatov pritlačiť, ale už som tam mal zaťahnutú tú brzdu, že to už úplne nešlo rozbehnúť tak, ako by to chcelo. Výsledný čas na bajku teda 4 hodiny 48 minút 27 sekúnd. S čím nie som spokojný hlavne kvôli tomu, že je to moja najsilnejšia disciplína a vlastne vôbec mi nevyšla podľa predstav. Ale dobre, keď som zoskočil z bajku, cítil som, že ten žalúdok je relatívne v pohode, že ten beh by nemusel byť tragédia, takže nevzdával som, stále som chcel bežať tak, ako som plánoval. Čo sa im vlastne na Ali Drive aj darilo. Mal som nízky puls, držal som tempo medzi 4.20 4.35. Ali Drive je rovinatá, je tam zo pár brdkov, ale dá sa tam pekne bežať. Občerstovačky som nekráčal, bežal som aj cez ne, bral som si vodu, kolu, mal som svoj gel pripravený, takže to som všetko konzumoval. Opäť to išlo podľa plánu. Palani Drive je na 12. kilometri, celkom prudký kopec, 7%, má asi 400 metrov možno odhadom, čiže to som vyšlapal. Queen K je potom stúpava až k Energy Labu. Tam sa to začalo komplikovať aj kvôli teplu, aj kvôli tomu, že to stúpa. A začal som cez občerstovačky kráčať, čo ma teda stálo asi 30 sekúnd na kilometr. Čiže na občerstovačkách som si bral guče ľadu, ktoré som si dával do dresu, chladil som sa, dával som si to na tvár. Bolo to fantastický pocit mať niečo chladné na tvári, na krku. Takže aj z Energy Labu, keď som sa dostal naspäť na Queen K, svaly na tom boli fajn, muscle endurance OK, v porovnaní s Klagenfurtom, kde tie svaly boli zatavené, už som vlastne nevedel spraviť ten bežecký odraz dobrý, tam som spomaloval kvôli tomu, tuto som spomaloval hlavne kvôli prehrievaniu a kvôli tomu, že som na občerstovačkách potreboval doplňať tie tekutiny, lebo aj 2 km z jednej občerstovačky na druhú boli extrémne dlhé pocitovo, že potreboval som tú vodu vlastne neustále. Takže dolu Queen K sa mi nedali držať to tempo, už na nejakom 38. 39. kilometri som počul mesto, počul som tú atmosféru, tak už ma to ťahalo dolu a bol som už úplne na hrane, čiže nechal som tam všetko. V cieli som v čase 9 hodín 29 minút 4 sekundy, čo je teda štvrtý najrýchlejší slovenský čas v histórii. Neberiem to ako úspech, jednak z takého osobného hľadiska myslím si, že mám naviac. Ďalšia vec je, že tie časy, ktoré sú rýchlejšie, jeden je z 92., druhý 2011 a je diametrálne odlišné porovnať časy s dnešnými technológiami, s aerodynamikou a s karbonovými topánkami, s časmi, ktoré sa bežali 30 alebo 10 rokov dozadu. Už len 5 rokov dozadu, ten vývoj išiel neskutočne dopredu. A takisto aj z takého hľadiska slovenského, myslím si, že máme na to istú vo všeobecnosti lepšie časy a viac lepších časov. Takže dúfam, že to spoločne niekam potiahneme ďalej. V mojej kategórii 30-34 rokov celkovo 75. miesto, čo pre mňa nie je až také relevantné, až tak na to nehľadím. Každý má trochu iné podmienky na tréning. Mám z toho celkovo také zmiešané pocity. Mieša sa vo mne všetko to, čo som spravil správne, celá tá výborná príprava, ktorú som mal. Neviem si predstaviť, že by som trénoval tvrdšie alebo lepšie vzhľadom na prácu, na môj osobný život, na to, že máme dieťa. Som spravil asi všetko. Do pretekov som išiel vo výsledku s výbornými pocitmi, čo teda sa odráža aj na tom plávaní, aj na tých prvých 2 hodinách na bicykli, že tam to išlo bez problémov. Bol som, čo
čo sa výkonu týka, výborne pripravený. Čo sa týka tej adaptácie na teplo, tak asi nie. A tá druhá stránka mince je, čo som mohol spraviť inak. Už trošku viac rozumiem tomu, čo je tu potrebné, aby človek podal výkon. Jednoznačne ten heat management, ochladzovanie, efektívne ochladzovanie, bez toho, aby telo vyplytvalo kopec tekutín. Ako sa k tomu dostať, to zatiaľ neviem. Treba hľadať ten kľúč, budem ho hľadať najbližšie mesiace. Verím, že ma to celkovo posunie ďalej ako atleta, lebo keď si predstavím pred 5 rokmi pretekať v takýchto podmienkach, nemyslím si, že by som tu dokončil. Celkový dojem z pretekov bol úžasný a zodpovedal tomu, že sú to majstrovstvá sveta, že sú to tie najprestížnejšie preteky. A mne sa veľmi páčilo, že osobnosti, ktoré tu tvorili históriu, napríklad Jan Frodeno, ktorý tu 3-krát vyhral, Daniela Ryf, ktorá tu 5-krát zvíťazila, pomáhajú na občerstvovačkách. Tľapol som si s Janom Frodenom na poslednej občerstvovačke. Klobúk dole pred všetkými dobrovoľníkmi, perfektná starostlivosť, úprimne cítiť z toho, že vám prajú, aby ste mali čo najlepšie preteky, čo najlepší deň. Veľká pomoc vo všetkých ohľadoch. A takisto domáci, ktorých stretáš na ulici po pretekoch, keď som šiel s finisherskou medailou, tak vedia vám prejaviť obrovský obdiv a rešpekt, však sami poznajú tie podmienky, ktoré sú tu. A aj keď odtiaľto neodchádzam s tým, že by som naplnil ciele, ktoré som tu mal, tak život je skvelý, nemám sa na čo sťažovať. Som zdravý, na vrchole svojich síl, doma ma čaká rodina, sezóna bola perfektná vo všetkých ohľadoch, spravil som pokroky v každej disciplíne. Prvé preteky Šamorín, po 4 hodiny víťazstvo v kategórii a najlepšie vaty doposiaľ na bicykli, 293 vatov. Druhé preteky Ironman Klagenfurt po 9 hodín, 6. miesto v kategórii a kvalifikácia sem. Tretie preteky Hradec Králové, opäť víťazstvo v kategórii osobák na plávaní a štvrté preteky boli tu, kde som síce nenaplnil svoje očakávania, ale veľa som sa naučil. Celkovo havajský Big Island je nádherné miesto, striedajú sa tu lavové polia s nádhernou zeleňou, s ovocím, s kávovými plantážami. Domáci sú veľmi pozitívne naladení, optimistickí a napomocní. Aspoň ja som mal z toho taký pocit, keď som aj bez ohľadu na to, či som mal finisherskú medailu a Ironman tričko, tak keď som ich stretal v obchode a pri bežných situáciách, tak som mal z toho celého taký pocit. Veľmi rád sa tu vrátim. Havajský výlet je teda na konci, je to všetko aj pre moju sezónu 2024. Už čoskoro sa ale pustím do prípravy na sezónu 2025, takže sleduj to.